Príjemný podvečer, vážení hostia, milí priatelia folklóru. Vítam vás na ďalšom programe, ktorým je vystúpenie mládežníckeho tanečného súboru Arfan, ktorý pracuje pri Centre pre estetické vzdelávanie oddelenia školstva republiky Severné Osecko. Ľudový tanečný súbor Arfan je skupina mládeže s počtom 50 ľudí, vrátane orchestra, ktorý používa ľudové nástroje ako osecká harmonika, doli, čo sú bicie, a klarinet. Spoločnosť bola založená v roku 2002. Skupina začala svoju činnosť pod vedením Zarina Muraševa, ktorý je umelecký riaditeľ baletu, majster a choreograf. V priebehu rokov sa vymenilo v súbore niekoľko generácií. Kreatívne práce, opakovania, koncerty, súťaže, tanečné festivaly, majstrovské triedy, tým všetkým žijú mladí umelci. Ich úspešné vystúpenie poteší publikum nielen v jeho rodnej republike a mestách Ruska, ako sú Nalčík, Stavropol, Soči, Petrohrad, Moskva, ale aj v zahraničí, Turecko, Taliansko, Slovensko, Česká republika, Slovinsko. Verejnosti ukazujú národný folklór a tradície, dispozície a spôsob života, a to nie len ľudí z Osecka, ale aj národov Severného Kaukazu. Ľudový súbor Arfan vyhral poháre víťazov, získal veľa diplomov a vyššie ocenenie v republikánskej a celoruskej súťaže. Zúčastnil sa festivalov na medzinárodných fórach tanca. Avšak cena sympatie diváka je podľa nich ich najkrajšou odmenou. Srdečne ich u nás vítam a prajem im dobrú pohodu pri vystúpení a vám, milí priatelia, pekný umelecký zážitok.
Пойти? Пойти? А ну подождите, я его... Здесь же интернета нет. Я вот его отскриншочу. Я вам... Хочу вас всех поприветствовать. Очень красивый танец, мы хотели его исполнить, он с трюками, с очень красивыми. К сожалению, пол не позволяет, немножко подвела погода. Но, уважаемый словацкий народ, от всего народа Северной Осетии, Алани, от ансамбля Арфан, от этой прекрасной молодежи и всех людей, которые живут на моей земле, Осетии, мы приветствуем вас, замечательных словак. Мы желаем вам здоровья. Спасибо вам. Хорошо, очень было замечательно все. Есть такое великолепное пожелание. Благополучия вам в дом и да хранит вас Бог. Дорогие друзья, Галина, Залина, дорогие друзья, очень-очень большое спасибо. Спасибо за прекрасное выступление и желаю счастливую дорогу домой.